Pamela, jak je to s tým psíkom? Jak je to s tým psíkom? S tým psíkom je to tak, že... Kurva, nič ma nenapadlo. Majú, kedy odchodí? Povedz niečo, ukáž, pozrieme Kazy. Môžem? A hentam, jak sa to leskne, ty kokos. Štvorka vľavo, hore kas. Osmička, jak by dal. A devina 100% napravo, vľavo, hore. Devina určite. Devina určite do huby a vystraží. Ty, oni. 100% do huby dostane. Dáš devinu do huby? No, nie, určite. Mojich 9 cm ti dám do huby, čo vieš? To máš dosť málo 9 cm, ty kokos. Tými som sa nechválil. Ja si nechválim, ja ti len hovorím. Ťažuješ sa? Nesťažujem sa. Ja sa nesťažujem ani nechválim sa, ale hovorím. Ale viem, o čom hovorí, lebo keby hovoril o pištoli, tak by to bolo, že 9 mm, vieš. Teraz som sa radšej na to nenapadol. Ja, Číňan či Floridian. No, tak on tak trochu Nikto život nevie. švihnutý do Ázie, ale tak pomôžem si. Ja sa s tým prosím ťa do očí. Nie, teba chvíľu. Ostatne, takto, že kto tu dneska vlastne prišiel. A toto je... To je Kazo. Kazo zakývaj. Zamávaj do kamery, že... Tak. Pápež. A pozri, a ty samozrejme... Nie. Nevykrúči sa to. Ja to dávam ráno na pomníku. Na polícii. Ale to tam budú teraz... Nestačilo. Takto. Na políciu. Dáme si teba posledný záber, keď si budeš